Z celosvětového hlediska ten obchod s zbraněmi rastě už od roku 2003, od takzvané vojny proti terorismu, tak objem predávaných zbraní vlastně furt rastě. A je to asi také znamení toho, že ten světová společnost žije jako stále větším a větším strachu a obava o svou bezpečnost a reaguje na to úplně jako špatně ještě větším zbrojením. Mezi těch největších obchodníků se zbraněmi na světě patří už dlouhodobo USA, Rusko, Čína, štáty západné Evropy. Česká republika nie je, čo sa týka objemu tých vyvezených zbraní, na nejakých popredných priečkách celosvetovo. Podľa SIPRI to bolo v posledných rokoch na 19. prípadne 20. rebríčku, alebo miesta rebríčka. Problém však je, že veľa tých zbraní, jak som už vravel, končí v tých tzv. Problematických regiónoch alebo štátoch. Dlhodobo medzi najväčšími príjemcami českých zbraní, okrem štátov ako Slovensko alebo USA alebo Nemecka, tak sú tieto problematické štáty Saudská Arábia, Egypt, Spojené arabské emiráty, India, Vietnam, dali tomu Alžírsko ešte a podobne. Nám to vadí a vadí nám to z niekoľkých dôvodov. Ten najdôležitejší asi je, že tie české zbrane takto vlastne sú požívané na zabíjanie často nevinných ľudí. Príkladom môže byť Sri Lanka, keď tam v roku 2008 Česká republika vyviezla rekordné množstvo zbraní a pokiaľ si pamätáte, tak 2009 v tom roku srilanská vláda zahájila devastujúcu ofenzívu proti tamilským povstalcom, kde podľa rôznych medzinárodných pozorovateľov dochádzalo bombardovaniu oblasti, ktoré boli srilanskou vládou vyčlenené pre civilistov a tie oblasti boli bombardované. Srilanská vláda odtedy čelí obvineniam spáchania vojnových zločinov. My si myslíme, že nemáme priame dôkazy samozrejme, ale domnievam sa, že tedy v tom momente české zbranie boli použité pri páchaní týchto zločinov. Ďalším dôvodom, pre ktoré nám vadí tento neregulárny vývoz, je to, že tie české zbranie môžu byť používané pre útlak miestneho obyvateľstva, v prípade, že sa dostanú do rukov rôznych diktátorov. Príkladom môže byť Egypt, kam sme vyviezli vyše 100 000 pištolí určených egyptskej polícii a ďalšie niekoľko desiatok tisíc samopalov. Tie zbranie podľa nás teraz sú používané pri strelbe do demonstrantov, pri zatýkaní odborárov, ľudskoprávnych aktivistov, právničiek, právnikov a opozičných postav alebo opozičníkov. Ďalším dôvodom je, že tieto vývozy zbraní prispievajú k mareniu rozvojovej spolupráce. Keď my sme mali pomerne veľké aktivity rozvojové v Jemene a teraz vyzbrojujeme Saudskú Arábiu, tak vlastne a Saudská Arábia to tam potom vybombarduje, tak ako k čomu to bola tá naša aktivita v tom Jemene pred, neviem, 10 rokmi. No a ďalší z dôvodom je, že týmto konaním tieto režimy, ako je Egypt, Saudská Arábia, srilanská vláda, my ich ako legitimizujeme. Pravíme im, OK, nás nezaujíma, čo robíte s vodcami opozície, nezaujíma nás, čo robíte s etnickými menšinami, tu máte zbrania, nás to nezaujíma, pokračujte ďalej. Zodpovednosť za toto leží na, politická zodpovednosť leží na ministerstve zahraničných vecí, na oddelení licenčnej správy. Ministerstvo obchodu. To je ministerstvo obchodu, áno. Tá reálna zodpovednosť je na ministerstvo obchodu, ale pre nás je politická ministerstvo priemyslu obchodu. Tak. Ale pre nás tá politická zodpovednosť leží na ministerstvo zahraničných vecí, ktoré má právo veta a ktoré musí zohľadňovať ten dopad tých vývozov na lidské práva a na naše záväzky. A
ministerstvo obrany taky. Ano, obrany a ještě vnitra, že? Ako jsou tam čtyři ministerstva, které o tom rozhodují, ale za nás jakoby ten politický pachatel, alebo ten, kdo je zodpovědný, je ministerstvo zahraničních věcí. A my teraz paradoxně čelíme tomu, že ministerstvo zahraničních věcí je obviňované zbrojařmi z toho, že je príliš prísne. V posledných dňoch Jiří Hinek, šéf Asociace obraného a bezpečnostného promyslu, jezdí různě do médií a tvrdí, že ministerstvo zahraničních věcí stoplo nějaké důležité zakázky, které mají priam zničit český obranný priemysel. Dokonce tam obviňovali ministerstvo zahraničních věcí z toho, že zastavilo vývoz zbraní do Spojených arabských emirátov. Malo jít o nějaké pancírové protitankové ty granáty. A oni to vnímají jako problém a české média to tiež vnímají jako problém, že prečo MZV hádze klacky tým dobrým českým podnikatelům. A pre mňa to bude absurdné, keď vieme, že Spojené arabské emiráty sú súčasťou koalície, ktorá spolu s Saudskou Arábiou bombarduje Jemen, pacha tam vojnové zločiny. A my teraz budeme vytýkať ministerstvo zahraničných vecí, že toto stoplo. Že to je úplne absurdná situácia za mňa. Pre mňa. A divím sa, že vlastne v médiách to vôbec nebolo reflektované toto. Bolo to prijaté ako, jo, tu vraví niečo Hinek a tam vraví niečo mluvčí MZV, ale nebolo to vedené do kontextu, čo sa deje v vlastne v Jemene a čo páchajú Emiráty. Za nás, aké z toho my vidíme, akoby východisko, sme trochu inšpirovaní situáciou v západnej Európe, hlavne asi v Nemecku. Chceme asi väčšiu transparentnosť. Príde nám, že tie správy, ktoré vydáva ministerstvo průmyslu a obchodu, kde informuje o tých vývozoch, tak sú publikované pozde, väčšinou až v lete toho nasledujúceho roku, takže my informácie oficiálne za rok 2019 budeme mať k dispozícii až v roku 2000, teda až niekedy v lete tohto roku. Takže vlastne až môže byť až z rok a pol dlhým spoždením. Chceli by sme väčšiu parlamentnú kontrolu, pretože nám príde, že vlastne parlament len schvaluje tú záverečnú správu a už nemá šancu mluviť do toho, kam sa čo vyvážia a jak. Možno ako možnosťou sú jediné asi interpelácie ministrov. Ale priznám sa, že ja sa tomu parlamentnému systému nevyznám, takže takto. A ešte by sme chceli, aby tie odpovedné úrady odôvodňovali, proč povolili vyvoziť do niektorých problematických, alebo do problematických zemí na určitú, povedzme, hodnotu, ktorú si môžeme nejak stanoviť po diskusii. Ešte tak akoby na záver k tomu, oni často tí zbraží argumentujú okrem ekonomiky, že vlastne ano, je to důležité. Myslím, že ten zbrojný průmysl zaměstnává okolo 20 000 lidí momentálně v České republice. A jsou regiony, kde je to velmi významný zaměstnavatel. Jako v Uherském Brodě bych si asi v krčme nepostavil na stůl a nevravel zrušte českou zbrojovku. To by som asi dostal. A dalším jako argumentem okrem toho ekonomického je bezpečnostný argument. Oni vravia, že tie české zbrojovky musia vyvážať čo najviac zbraní von, pretože česká armáda nedokáže nakúpiť toľko zbraní, aby im sa vyplatil ten vývoj. A my tie české zbranie, tie naše, potrebujeme vyrábať, aby sme boli sebestační, aby sme sa vedeli ubrániť, keď nás niekto napadne. Nemci alebo Poliaci, alebo Slováci si prídu po, neviem, po vlajku. No a a tam je taký príklad z 30. rokov, keď v roku 35 alebo 34 až 35 bola podľa niektorých údajov Česká Slovenská republika bola najväčší vývozca zbraní na svete a jeden z najväčších výrobcov na svete. A my sme v tomto období teda najviac vyrábali, najviac zbrojili. A k čomu nám to bolo? Ničomu. Boli sme obsadení bez jedného výstrelu. Takže táto ako sázka na ten zbrojný priemysel není jediné riešenie našej bezpečnosti. No, to asi všetko. Ďakujem.